Uhli Trenčín. No a na druhej strane je to Emil Larmi, ktorý hájí fínsku bránku. Zápas medzi Fínmi a Britmi sa v tomto momente začal. Andrej Fuksa vám praje. Briti pri mantinelli puk nevybojovali. Kaskyho rana a Fíni otvárajú skóre. Bol tam asi teč. Fíni vedú 1-0. Ja teraz sme videli tiež nenápadná situácia, ale presne veľa hráčov pred brankárom. A šikovná tiež, ale je to tam, no. Pečoval ten puk pred bránkou Oliver Kapanen. No jasné, to zostaví, potom čo tlačí Čechom chýbal, teraz opäť pálil, ale nepresne. Oksanen na modrú čiaru, tu je Rissanen. Pred bránkou Bopul Jujervi, Oksanen na Rissanena. Tak to teraz Fini roztočili, Kaskyho rana a ďalší gólový teč. Fini vedú 2-0. Tak sme to privolali, prišiel ten tlak, hneď po buli. Kaskyho od modrej čiary, takže druhá gólová prihrávka pre Kaskyho. Poďme sa na to pozrieť. Áno, majstrovský. Makarinen za bránkou. Granlund na tej palebnej pozícii, ale nemá teraz priestor. Granlund, pekná prihrávka. A one-timer Inalo 3-0, využitá presilovka. Tak teraz sme videli tú veľkosť hráča Granlundla. Počkal si na správny okamžik, kedy to posunie krížom a Inala to parádne trafil z prvej. 26-ročný hokejista, ktorý na svetovom šampionáte už bol dokonca. A tak je tu priestor pre Fínov. 7,5 minúty pred koncom druhej tretiny, v ktorej sa už Fíni dvakrát presadili. Oksanen, Puljujärvi, môže dávať do druhej vlny. Pekný teč, no šepí, alebo teraz to možno bolo. Teraz to možno bolo bez toho teču. Rikola to nastreloval od modrej čiary a zásadne tento obranca. No, očistý gol, on to trafil pekne, bol padajúci list, ale to je presne ono. Veľa hráčov, veľa... Kde ich vlastne Fíni fakt točia a teraz úplne ten zápas úplne ovládajú. Výborná správa z Ostravy, vyhrávame 4-1 po tom, čo Libor Hudáček premenil samostatný nájazd. Tak a teraz piatý gol chcú dať Fíni a darí sa to! Oliver Kapanen a po tom, čo opäť pracoval s ním aj Puljujärvi. Tam už bolo to presne, že Briti nevládali sa vôbec posunúť ku Kapanenovi. 1,5 minúty do konca. Popri mantinelli to chcel posunúť. Mete, Granlund, Mete! 6-0! No, tak teraz sme videli presne. Briti naozaj sú úplne hotoví a Fíni si robia hľadie, čo chcú. 6-0. Príde ešte na turnaji. Presne tak, tam už teraz budú tréneri povedať na to, čo pravidelne tie všetky 4 formácie, aby tí hráči ten zápas dohrali. Dúfať, aby som... Sporný prospekt na tohtoročný draft. Zatiaľ niekde okolo 10. miesta ho vidia odborníci, ale ak bude hrať výborne na šampionáte, tak bude ešte vyššie. Ale teraz prenecháva puk Lehtonenovi, ktorý tam povymetá pavučiny na bouncovej bránke. Fíni vedú už 7-0. Kuku, poďme sa ešte raz pozrieť na to. Millenius, netrafil to, takže Granlund bude mať 6. Nepresná strela, ale Matila získava puk opäť. Oksanen, a toto bol krásny gol Méteho, nádherná strela, 8-0. Bolo teda, zase bol len pozerať, čo sa deje, čo sa stalo. To išlo aj mimo inak. Išla mimo a... Hej, ó, no Briti nehrali presilovku v tomto stretnutí. Fíni disciplinovaní, teraz majú šancu zvýšiť na 8-0, ale to sa Puljujärvi nepodarilo. Fínom odpustil sa možno dve oslabenia. Tam boli také 12, aké ktoré mohol odpískať, aby si Británia zahrala presilovú hru. Tak máme tu záver stretnutia. Fíniho dohrajú už v útočnom pásme ešte Méteho strela a v tomto momente máme hotovo. Fíni môžu oslavovať víťazstvo, ktoré sa dá